Ahojte diváci, v dnešnom videu budeme riešiť tému starostlivosť teraz a natieranie teraz. Preto som si dneska prizvala túto Tona, ktorý je špecialista na tieto veci, má 20-ročné skúsenosti s natieraním teraz a dreva. Pracuje pre renovovanú značku Adler, čo je vlastne rakúsky výrobca. A Adler sa zaoberá výrobou, distribúciou a technickou podporou, čo sa týka vlastne farieb, nielen na drevo. Ďakujeme ti teda, Tono, že si dneska tu. Ďakujeme. A vďaka nám v eFarby vzniká tento dnešný rozhovor. Sme prvým e-shopom na Slovensku v segmente farieb a lakov a máme viacej ako 30-ročnú tradíciu. Množstvo z vás, našich zákazníkov, sa nás často pýtate práve na tieto terasy. Teraz je také obdobie, kedy to budeme natierať, kedy sa to budeme starať a renovovať ich. A preto vlastne dneska tu máme aj tento rozhovor. Budeme sa teda pýtať Tona aj na vaše otázky, aj na moje otázky, keďže mám terasu doma, a tak môžeme teda začať. Čo je najväčším problémom pri údržbe terasu podľa teba? Najväčším problémom býva asi to, že ľudia, pokiaľ si spravia novú terasu, tak ju veľmi slabo alebo zle udržujú a nestarajú sa tak o ne tak, ako by bolo treba. A čo ak mám teda nejakú už zničenú terasu po zime, že je škaredá, zašednutá, ako ju dostať zase naspäť do tej formy? Ľudia by mali dodržovať nejaké základné postupy, ktoré sú ako pri vyčistení tej terasy, ktorá už je, dajme tomu, nejakým štýlom používania zašednutá alebo zničená, a následne na to použiť správny výrobok na ošetrenie a na dlhodobú ochranu tej terasy ako takej. A vieš nám aj nejako opísať ten správny postup, ako sa o takúto terasu postarať, ako ju obnoviť? A je na to nejaký konkrétny výrobok? Je na to správny postup a niekoľko výrobkov, ktorým to treba urobiť. Jednou z tých vecí, alebo hlavne prvou radou vecou, ktorú treba pri tej starej terase urobiť, treba ju vyčistiť od toho starého zašednutia, je to od toho zničeného ligninu a všetkého ostatného, ktoré pôsobí na tú terasu. Je to výrobkom Clean Multi Refresher, ktorým tú terasu vyčistíte. Správny postup je asi taký, že potrebujete k tomu vapku s vodou, Clean Multi Refresher, nejaký štetec, s ktorým to natriete, a k tomu potrebujete vodenol, ktorý je terasový olej, a kefu na natieranie tohto oleja. Ono sa často stáva, že ľudia teda nemajú vapky doma. Čo potom, keď tú vapku nemám? Pokiaľ nemáte vapku, treba aspoň silne tečúcu vodu alebo hadicu s nejakým vyšším prúdom vody, aby sa tá terasa dala z jednej strany navlhčiť, ale z druhej strany aj vyplaviť všetko to, čo ten multi-refresher vyčistí z toho dreva von. A či môžeme tento multi-refresher aplikovať tak, aby sa dostal ako čo najhlbšie do toho dreva, aby ho správne vyčistil? Správny postup je ten, že to drevo, predtým, než to ideme čistiť, treba navlhčiť vodou tak, aby to drevo do seba nasiaklo čo najviac vlhkosti alebo čo najviac vody. Následne zoberiem Clean Multi Refresher, ktorý triem alebo rozotriem štečkou v hrubej vrstve po celej ploche tej terasy a nechám to pôsobiť. Pôsobiť to treba nehať zhruba nejakých 15 až 20 minút, pokiaľ ten refresher ako keby nevyčistí komplet celý ten podklad, a následne zhruba po 20 minútach môžeme prúdom vody, vapkou alebo tou hadicou splaviť alebo odplaviť všetok ten vyčistený a nabotnaný tie nečistoty, ktoré tam vznikli, vyčistiť to z tej terasy von dole. No nemôže to byť nejaký problém vlastne, keď máme tú terasu, že nám to teraz všetko stečie do trávy a tá tráva potom zahynie alebo niečo sa s ňou stane? Nie, s týmto nebude problém, a ten Clean Multi Refresher je robený na báze kyseliny šťavelovej, ktorá nerobí žiadny problém v rámci trávnikov a niečoho podobného, takže s týmto vôbec nebudete mať žiadny problém, že by vám niečo uhynulo, zahynulo, takže toto bude určite vydané. Super. Môžem aplikovať Multi Refresher aj na rôzne typy drevín? Dneska sa na Slovensku používajú gro terasy z buď nejakých termizovaných drevín, ako je
termoborovica, termojasen, dajme tomu sibírsky smrek, bankyraj, kumaru a podobné dreviny, takže môžete to používať na všetky tieto typy drevín, ktoré sa používajú pri výrobe terás. Super. Takže keď mám teraz tú terasu pekne vyčistenú tým multirefresherom, čo teda ďalej s ňou? Potrebujem asi nejakú povrchovú úpravu, tak čo tam dám ďalej? Hlavne musí byť dobré počasie. Na to, aby sme následne po vyčistení terasy dostali tú vlhkosť zase z tej terasy von, musí byť dobré a pekné počasie na to, aby tá vlhkosť tej terasy sa nám odparila. Ja tomu hovorím, že je to niekedy 1 až 2 dní, aby sa tá kompletná vlhkosť dostala z tej terasy von, až následne natierame terasový olej Bodenol vo zvolenom farebnom odtieni. Ono naši zákazníci nám často hovoria, že tam chcú natierať aj laky alebo lazúry. Je vhodný takýto natier na tú terasu? Ja poviem tak, z technického hľadiska na drevenú terasu nie je vhodný žiadny iný výrobok okrem terasového oleja. A je vhodný aj transparentný olej? Toto je jedna z hlavných tém alebo aj problémov, ktoré robia ľudia pri údržbe terás. Transparentný terasový olej by sa vôbec nemal používať na údržbu terás, ale mala by sa používať odtieň čo najbližší k farebnému odtieňu podkladu, ktorý natierame. Ja mám doma napríklad terasu, ktorú som natierala ešte dávnejšie, možno pred rokom alebo pred 2. Presne nepamätám, ale čím bola natretá. Čo robiť v takomto prípade, keď neviem vlastne, čo som tam aplikovala naposledy? V prvom rade, pokiaľ sa tá terasa nešúpe, že tam nebolo natreté nejaká hrubovrstvá lazúra alebo nejaký typ nejakého natieru, ktorý sa šúpe alebo nedá dať dole, treba ho vyčistiť. Pokiaľ tam bol natieraný nejaký iný druh oleja, tak si myslím, že s týmto nebude vôbec žiadny problém. Pred samotným natierom treba tú terasu zasa vyčistiť Clean Multi-Refreshom a následne spraviť 2 natiery Bodenolom. A keď mám úplne novú terasu ešte pred montážou, tak mám tie dosky natierať ešte predtým, ako ich zmontujem, alebo ako postupovať pri tej novej terase? Najideálnejšia varianta pri výrobe novej terasy je pripraviť si tie terasové dosky predtým, než ich zmontujeme priamo na terasu. V prvom rade záleží, o aký typ dreviny sa bude jednať, či sa jedná o nejaké mäkké alebo tvrdšie drevo a do akého stupňa ochrany alebo odolnosti toho dreva tá drevina spadá. A to záleží, či tú drevinu treba impregnovať voči rôznym škodcom, plesňam a podobným veciam, alebo nie. A následne by som si spravil minimálne jeden natier Bodenolu z každej strany tej terasovej dosky a z priečných strán, či z jednej alebo z druhej, by som to priečné drevo natrel prípravkom All Weather Lack. Je to vlastne lak, ktorý zamedzuje nasiakavosti vody z bočných rán tej terasy na to, aby nevznikali v priebehu nejakého času výsušné trhliny, ktoré tú terasu začínajú ničiť. A aká je trvanlivosť toho natieru Bodenolom? Trvanlivosť natieru ako takého si myslím, že je niekde medzi pol rokom až rokom. Správna údržba by sa mala robiť zhruba 1 až 2 krát do roka. Značí to v jarnom období hneď po zime, pokiaľ sa ukáže lepšie počasie, a na konci letného obdobia, kedy pripravíme tú terasu na zimu, tak aby bola odolná voči snehu, mrazu a veciam, ktoré budú na tú terasu vplývať v priebehu zimného obdobia. No a čo ak jedno z týchto období vynechám? Keď to napríklad vynechám na jar alebo na jeseň, môže sa stať, že tá terasa sa potom rozpadne alebo niečo? Zasa sa tu dostaneme do toho, že či chceme, aby tá terasa bola taká pekná, ako keď si ju robíme a staráme sa o ňu, tak ako sa budeme o tú terasu starať, tak v priebehu nejakého času tá terasa bude aj vyzerať. OK, prejdeme ešte k tomu Bodenolu. Ako teda aplikovať tento olej na tú terasu? Ako myslíš aplikovať? Priamo natieranie, alebo aby som presne čo pochopil tejto otázky? No, ak na rade použiť k tomuto, tak. Čo sa týka aplikácie, Bodenol môžeme natierať 2 spôsobmi. Bude na to špeciálna kefa na natieranie terasových olejov.
alebo je to nejaký kvalitnejší štetec, ktorý je určený na rozpúšťadlové nátery. Takýmto typom by som to natieral ja. A koľko tých náterov teda aplikovať? Vždy aplikovať minimálne 2 nátery. A vlastne veľa výrobcov udáva, že aká má byť ideálna teplota, aká má byť ideálna vlhkosť pri natieraní. Vieš nám aj k tomuto niečo viacej povedať? Treba dodržovať aspekt dobrého počasia, s tým ale, aby ten podklad, ktorý budete natierať, nebol extrémne prehriatý. Stáva sa to hlavne v letných mesiacoch alebo už tých skorších mesiacov, ktoré vstupujú medzi jarom a letom. Najlepšie je to natierať niekde v tých doobedňajších hodinách alebo naozaj v neskorších poobedných hodinách, tak aby tá terasa nebola extrémne prehriata. Super. A čo ak mám na terase ešte aj bazén? Môže to nastať nejaký problém? Väčšinou sa stretávame s tým, že bývajú bazény napustené buď slanou alebo chlorovanou vodou. V obidvoch týchto prípadoch by som riešil tak, že tie miesta okolo tých bazénov by som udržoval viackrát do roka, pokiaľ chcem, aby tá terasa okolo toho bazéna vyzerala naozaj pekne celý čas, takisto ako tá trošku viac vzdialenejšia. Lebo to pôsobenie či tej slanej alebo chlorovanej vody bude mať silnejší účinok na tú terasu v blízkosti toho bazéna. Jasne, takže treba častejšie natierať. Bude to agresívnejšie, takže tým pádom to ošetrovanie treba robiť určite častejšie. Super. Tak si nám asi odpovedal na všetky naše otázky. Tak ďakujeme ti, že si dneska prišiel za tvoj čas. A pre vás, naši diváci, ak by ste si chceli urobiť objednávku na Bodenov, tak môžete navštíviť náš e-shop eFarby, kde nájdete nielen teda Bodenov, ale aj multirefresher na vyčistenie terasy. A ak by ste potrebovali s niečím poradiť, tak nás neváhajte kontaktovať na telefónnom číslo 041 202 8892 alebo nám môžete napísať na mail špecialista@efarby.sk a tam vám odpovie náš špecialista na farby Martin. Tak ďakujeme veľmi pekne a tešíme sa znovu na budúce. Dovidenia. Dovidenia.